No tak dneska som išla do toho naplno, myslela som si, že sa mi pôjde dobre bežecky, keďže na majstrovstvách Európy som cítila tú formu, ale očividne je na mne vidno, že som odbehla 4 preteky minulý týždeň a že by som potrebovala dlhšie zregenerovať. Ešte mám nejaké aj tie problémy, o ktorých ani nechcem hovoriť, už sa so mnou tiahnu dlhšiu dobu a budem sa ich snažiť ešte vyriešiť do majstrovstiev sveta. No a so streľbou, na streľbe som dneska pohorela a možno to aj to domáce prostredie urobilo, že som mala taký väčší tlak alebo niečo, alebo že som možno veľmi chcela, tak mi to nevyšlo, hlavne na tej stojke, tak to ma mrzí, ale tak teším sa so sestrou a ďalšie preteky, ďalšia šanca. V prvom kole som mala taký nepríjemnú zrážku, skôr chcela som obehnúť jednu pretekárku tu za budovou v kopci, obehovala som ju z ľavej strany, bolo tam prejdené ratrákom, myslela som si, že je to tvrdé, ale ako som vyšla z tej tráti, tak som sa tam prepadla, úplne som sa zaborila celá do snehu, nevedela som sa tam vymotať, myslela som si, že to je pevné, ale bol to taký klam a som tam stratila minimálne 15 sekúnd, tak to ma ešte mrzí. Potom som aj na ležke musela si čistiť mieridla, lebo som ich mala celé od snehu, čiže sekundy sa zbierali a tak.